Dobré posádky, aby vás to viacej bavilo, posádky konkurencie. Takže priatelia, ak máte doma takúto Škodu Fabia, spokojne navariť rám, homologovať a ideme. Dobre, nie? Výborne, takže už tu máme vlastne kompletne celé štartové pole, pretože nasledujúce posádky sú súčasťou
Miroslava Kryšáková. Včera sme sa veľmi pobavili, pretože najmä Mirka Kryšáková sa veľmi usmievala. Uvidíme, či sa usmieva aj dnes. Takže poďte si po pohár za prvé miesto v triede RP1. Takže ešte jedno oceňovanie v slovenskom rally pohári. Primátor mesta Rožňava a šéf organizačného tímu odovzdávajú pohár, gratulujú posádke, ktorá síce prechádza cez rampu ako posledná, ale vo výsledkoch posledná nie je. Nie je, pretože išli veľmi pekne, popreskakovali nejakých súperov a stalo sa presne to, čo som povedal. Síce sám v triede, ale našli ste si súperov v štartovom poli. S kým ste sa tak naťahovali? No tak včera na okruhu sme sa ešte na tie 1600 nejak dokázali pritiahnuť, ale dnes na tých rýchlostkách do kopca to už bolo také, že sme si šli svoju rally. Svoje vlastné. Takže keď som vám včera želal nejakého dobrého súpera, to bolo asi v poriadku. Chceli by ste si s niekým zmerať sily? No jasné. Takže možno niekto sa pridá do tejto partie. Držíme palce. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Ivan Olšavský, Miroslava Kryšáková, ešte podanie ruky a ešte jeden úsmev tejto úsmevovej spolujazdky. To je výborné mať takéhoto pohodového človeka vedľa seba. Verím, že to tak je aj pri prejazde rýchlostných skúšok. Hoci toho výkonu v tejto 1/4 naozaj, verím, nie je veľký prebytok. Ostatné treba doháňať nasadením a srdcom. Dámy a páni, ďakujem zatiaľ predbežne pánovi primátorovi, pánovi doktorovi ešte pre...